Dneska je vonku asi nejako takto a preto vyzerám ako vyzerám. Pretože tento kokot si zabudol dážnik zobrať. Krásny večer prajem všetky. Tu už sú 2 hodiny. Krásne popoludne prajem všetky. New members Antony, zdravím ťa. Môj Discord je v mojom na YouTube. Niektoré možno poznáte pod menom Elisio a to bude s tým, že tento kanál sa tak do ryti volá. Ale zároveň to je meno aj môjho anglického kanála, kde postujem hlavne hudbu. Ak máte radi dubstep, choďte si to okamžite čeknúť, je to fasa, akorát že vôbec. Na tomto slovenskom kanále sa budem sústrediť hlavne na gameplaye, z ostrých funny momentov a podobné chujoviny. Také tie úplne basic informácie, všetky sčítate z môjho bio, takže nebudem tu hovoriť. Choďte si pozrieť môj anglický kanál, kde sústreďujem väčšinu svojej tvorby, čo je práve hudba, tutoriály na to, ako hudbu robiť a sem tam tiež posielam nejaké gameplay, ako sú v angličtine. Ale keď si pozriete niektoré z mojich videí tam, tak dopne, že moja angličtina stojí tak za holý takže aby ste vedeli, OK? A takže ak toto video pozeráte, momentálne strihám svoje prvé herné video. Takže ak sa to pozeráte pravdepodobne, že je vonku, tak si ho chodite pozrieť, ak sa vám bude páčiť, môžete mi dať odberík pekne krásne, pretože takýchto videí tu bude vychádzať jedenkrát do týždňa. Pokúsim sa o to, hej. Chodím na gymnázium a mám toľko času, koľko... Nemám čas. Preto sa ospravedlňujem za aktivitu na tomto kanáli, pretože mám anglický kanál, mám školu, ešte mám tu na slovenský. Čiže celkom na by som povedal to je. Ale ja sa budem snažiť, idem fakt tryhard YouTube jak svinia. Takže ešte raz, ak sa vám bude moje prvé herné video na tomto kanále páčiť, môžete mi dať odberík, takýchto videí tu bude vychádzať viacej. Pokúsim sa to postovať jedenkrát do týždňa. Ale aktívnejší som na mojom anglickom kanáli, kde postujem 5 videí do týždňa, alebo 7. Alebo aj menej podľa toho, ako mi to vyjde. Už som spomínal s tým časom, ako to mám. Takže keď budeme veľa času, buď iba rýchlo odflaknem nejaký short a rýchlo tam proste na môj anglický kanál, alebo neposliem proste bez nič. Takže vidíme sa, oficiálne zahájujem operáciu. Musím vymyslieť niečo, aby to bolo také originálne. Napíšte mi do komentárov, nenapadá ma nič. Dovidenia, majte sa krásne. Teším sa na videa ďalšie, dobré. Volá mi polícia z nejakého dôvodu. Ja, však ja som vykradol dom dôchodcov a kamera ma zachytila. Počkajte, chlapci. No!